tak k judu som sa dostal, keď sme sa presťahovali s rodičmi do Banskej Bystrice. A vlastne otec ma prihlásil na tento šport, hneď ako som začal chodiť do prvého ročníka na základnú školu. Tak vlastne dovtedy som robil karate, ale ako sme sem prišli, tak otec vedel, že tu je dobrá judistická základňa a že tu je veľmi kvalitné judo. Skúsil som to, ostal som pri tom, baví ma to stále a som veľmi rád, že som ostal pri tom. Tak najviac ma baví na judo možnosť vyhrávať, ale tiež som veľmi rád, keď sa môžem naučiť niečo zo svojej prehry a neustále sa vzdelávať a zdokonalovať sa. Tak dneska budeme mať na začiatku nástup, potom býva väčšinou rozcvička 20-minútová, potom ešte gymnastika, potom ešte dorozcvičovanie ľubovoľné, potom väčšinou začíname randori nevaza, to je randori na zemi, a potom sa presúvame nejaká technika do postoja, a randori v postoji a väčšinou ešte býva na konci nejaké hody na rýchlosť. Za svoj najväčší úspech v kariére zatiaľ považujem tretie miesto z Európskeho pohára z minulého roka.